šaty sú akousi ukážkou a symbolom toho, ako môže vyzerať menštruačná chudoba. Esko dostáva do popredia častokrát tabuizovanú tému menštruačnej chudoby. Odstrihli by ste si kus oblečenia? Niektoré ženy sa mu nevyhnú, pretože si menštruačné pomôcky nemôžu dovoliť. Čujeme za dôležité, aby sme túto tému otvárali, ale pomáhali ženám aj dopady menštruačnej chudoby zmierňovať. Známy slovenský supermarket znižuje náklady na menštruačné potreby. Navrhujeme, aby došlo k zníženiu DPH. Podávame pozmeňujúci návrh. Zajistit dostupnost menstruačních potřeb ve školách, a to na každé dámské toaletě.